No. Ahojte! Takže máme tu ďalšie žrebíky, ktoré budeme robiť. Budeme roztierať, či jak sa to povie. Tu je prasiatku, 100, 1000. No, pozrieme, 2x prasiatko, 2x 100, 2x 1000. Takže zatiaľ nič nemáme. Ďalšie prasiatko, keby som tu mala nejaké, ale nemám, dobre, nevadí. Pozrieme sa. Nerob s tým špekačkom. Nechaj ho tam. A pozrime, 1,50 centovka. Oka. Počkajte ľudia. Takže zatiaľ to vyzerá takto. D3, 50 centovky. Ďalšie videjko. Ďalšie one. Máme.